OK, takže poďme sa pozrieť na to, ako vieme spravovať správy, alebo teda nastavovať časté otázky, alebo automatickú odpoveď, alebo keď nie sme aktívni aktuálne na profile. Čiže keď znova sa prihlásime do nášho profilu, tak vlastne zadáme si buď názov nášho profilu do Google, alebo ideme na business.google.com a následne tam sa prihlásime pomocou profilu, pomocou ktorého sme zakladali náš profil a následne vlezieme do tohto profilu a mala by sa nám zobraziť táto stránka. Čiže čo potrebujeme spraviť je kliknúť na správy. Je možné, že niektoré biznisy, alebo teda profily, ktoré existujú, nemajú zapnuté správy, čo odporúčam mať zapnuté, pretože klient vám veľmi rýchlo vie napísať a príde vám správa do vášho telefónu, do aplikácie Google Maps. Google túto aplikáciu, alebo teda túto funkcionalitu integroval do aplikácie Google Maps, čiže v nej máte pod nastaveniami, alebo teda pod svojou fotkou, keď si na ňu kliknete, máte tam firemné profily, na ktoré vám následne vedia ľudia písať. Čiže keď si klikneme na správy, otvoria sa nám všetky správy, ktoré aktuálne máme. Je možné, že teraz sú vypnuté, alebo teda poďme si ukázať, ako ich vieme vypnúť v prvom rade. Čiže máme tu nastavenia chatu, keď si kliknem na tieto tri bodky, máme nastavenia chatu, otvorí sa mi nové okno a v tomto novom okne vidím, že tu mám možnosť zapnúť chat. Čiže ja keď si túto možnosť odznačím, tak tento môj chat sa mi automaticky vypne a teda moji klienti mi nebudú schopní následne písať. Túto funkciu správ na počítači nie je vidno, je to vidno iba na mobile, keď si to človek prezerá cez Google Mapy. Čiže tu sa nemusíte obávať, že prečo sa vám tu nezobrazuje, lebo Google to zatiaľ v čase tvorenia tohto videa nepovolil, alebo teda nie je to sprístupnené. Čiže my poďme teda naspäť a zapneme si naše správy. Čiže tu už nám to rovno ukazuje, že zapnúť chat, čiže klikneme a zapne sa nám chat. Takže následne nám budú klienti vedieť napísať. Poďme sa teda pozrieť, ako si nastaviť napríklad automatické odpovedanie alebo offline mód. Čiže keď si máme k dispozícii, to znamená, že nám vedia napísať a máme tu dve možnosti, buď preč, alebo praviť správu posielanú počas neprítomnosti. Čiže ak sme preč, vieme si zakliknúť, povedzme, že máme veľa správ každý deň, tak si potrebujem odbehnúť na nejaké hodinku alebo na 4 hodinky, zakliknem si a môj chat sa mi následne po 4 hodinách automaticky obnoví. Ďalšia možnosť je teda upraviť odosielanú správu. Máme tu viacero možností, čiže jedna už je tu predvolená od Google, ktorá sa dá použiť, alebo si tu vieme nastaviť nejakú vlastnú. Taktiež vieme si to nastaviť počas nedostupnosti stlmiť upozornenie, to znamená, že ak nie sme aktívni, teda ak sú otváracie hodiny od 8. do 4. tak vlastne po tomto čase nám aplikácia nás nebude informovať o správach od používateľov. Čiže to sa dá tiež zakliknúť, ale teda záleží na vašom biznise a na vašich preferenciách. Taktiež si teda vieme nastaviť aj, to je v podstate tuto, ten plán nastavenie časov, čiže ako som spomínal, keď je zatvorené, dá sa to zakliknúť sem, čiže viem si zapnúť, aby ma to neupozorňovalo a následne si tu viem zakliknúť, že ak mám zatvorené, tak môj čas, alebo teda môj telefón nebude zvoniť, alebo taktiež sa dá, povedzme, že máte otvorené, ale máte nejaké zákroky, alebo robíte na niečom do obeda, tak sa to vlastne dá nastaviť, aby každý deň od rána do obeda správy nechodili, ale až po obede. Čiže nejako takto sa to dá nastaviť, následne si to len uložíme, ja to teda ukladať zatiaľ nebudem, alebo teda idem rovno preč. Takže nejako takto sa dajú nastavovať správy, taktiež sa dajú robiť aj automatické odpovede, to znamená, že ak vaši klienti majú nejaké často kladené otázky, napríklad koľko stojí vaša služba, alebo neviem, aké služby ponúkate a tak ďalej, je možné zakliknúť alebo vytvoriť si tieto často kladené otázky. Keď si dáme na pridať otázku, môžeme vidieť, že tu vieme vložiť otázku a následne automatickú odpoveď. Čiže človek, keď si to na mobile otvorí, už mu tam vyhodí
povedzme 2-3 otázky, ktoré už ste tam vy predvyplnili, on si na ňu len klikne a automatická odpoveď sa mu tam rovno zobrazí. Čiže šetrite si čas, nemusíte odpovedať každému klientovi s tou istou otázkou za každým. Čiže takto nejako to funguje. Dá sa tam dostať aj pomocou nastavenia chatu, čiže nemusíme tu ísť priamo stade, ale vieme ísť do nastavení chatu a keď sa nám to načíta, tak, máme to zapnuté a dáme pridať časté otázky. Čiže ja si zakliknem pridať časté otázky a viem si tu zadať automatické alebo vlastné. To znamená vlastné, keď mám nejaké často kladené otázky, ktoré sú často kladené, alebo teda chcem si ich tam zadať ja. Alebo taktiež Google vie urobiť automaticky časté otázky alebo automatické časté otázky. To znamená, že ak vy máte na nejakom profile, sa vás ľudia pýtajú v sekcii otázky, máte tam, tak vlastne z nich vie, alebo z vášho webu vie vybrať často kladené otázky, vyťahnuť a následne ich vie rovno ponúknuť klientovi alebo teda návštevníkovi, ktorý je u vás. Čiže asi nejako takto, čiže boli sme tuto, pridať časté otázky, ja si to teraz zatiaľ vypnem, ale dá sa to teda takto nastaviť. Čiže to by bolo zhruba asi všetko ku správam. Ak by ste mali kľudne nejaké otázky, pokojne ma kontaktujte, rád vám pomôžem so správou Google profilu a rôznymi inými vecami. Majte sa.